ideme. Wow. Si s kým si, ne? Si taký, s kým si. Čiže sa to hovorí. To dobre, ideme. To my sme teda nešli. A môžeme si natočiť toto. A je tu vzlet, priatelia, takže aj takéto spestrenie má dnešné fantastické letecké podujatie Košického samosprávneho kraja. V premiére na Košickom letisku robí túto fantastickú show, vidíte dievčatá, dve dievčatá na krídlach, jeden pilot v kabíne. Aj takto môže vyzerať švédska trojka. Ale Jarko! Samozrejme v premiére, tuto na letisku v Košiciach. Áno, tieto mačky, nebeské mačky Sky Cats sa volajú tie dve dámy, ktoré tam vidíme na krídlach. Tie sa tam budú aj presúvať, nie sú tam pripútané, takže naozaj je to adrenalinová show, ale sú to profesionálky, tak ako to má byť, všetko samozrejme s ohľadom na bezpečnosť. A uvidíme Scandinavian Air Show nad Košickým letiskom aj večer v rámci tej nočnej show, takže to nie je temné predstavenie. A vychutnajte si ten úžasný zvuk rotora, toho hviezdicového motora, tej obrovskej vrtule tohto dvojkošníka. Takže rozpätie krídel tohto lietadla je 13 metrov, dĺžka lietadla 8,4 metra, a lietadlo je vysoké 3,7 metra. Prázdna hmotnosť tohto lietadla je 1430 kg a dnes ho uvidíme lietať maximálnou rýchlosťou okolo 210 km za hodinu. Samozrejme, pôvodom tohto lietadlo Grumman je poľnohospodárske lietadlo, ktoré je dnes ako špeciál upravené na airshow vystúpenie a čo to bola to stojka? Alebo čo to dievča robilo?
ja by sme sa bavili o tom, že ono je to diametrálne odlišné od pilotáže lietadla, pretože tu sa sústredíš teda na 3 osy. Poď nám to vysvetliť. Áno, v podstate ovládaš 3 ovládacie prvky, teda rýchlosť rotora, cyklíka, to je vlastne podobné ako pritel v lietadle, a ešte aj vlastne zadná vyvažovacia vrtulka a vlastne ty musíš skoordinovať všetky 3 osy pohybu, všetky 3 ovládacie prvky, v podstate neustále ich používaš a neustále s nimi narávaš. Takýto pozdrav, Lajos Imre, Dio, zamávajte mu! Toto je jeho pozdrav pre letecké dni Košického kraja. Ahoj! Presne, naozaj multifunkčné zariadenie, ktoré, ak ste zažili ešte 80. roky, alebo si pamätáte, tak toto naozaj slúžilo aj ako práškovací lietajúci stroj. Takže práve sme videli súvrat, preto povedal znovu to bude súvrat, vykopnutá, ako keby noha, nožné riadenie a ideme dole kopcom. Úplne radosne nalietame náš pilot. Ide si trošku oddychnúť. Asi, hej. Pripraví sa na ďalšie zložité obraz. Znovu dole kopcom, priatelia, prakticky neviem nespomenúť skutočnosť, že tento vrtuľník stále plný výkon motorov, 2 motory Klimov, neustále v plnom maximálnom výkone. To povýši do jeho majstrovstvo, ktoré aktuálne predvádza. Letí naslepo, dozadu. Dozadu lieta iba vrtuľník. Čo, nemá to tú kameru? Poďte teraz! Počujeme fantastický zvuk čistého rotora, ktorý odovzdáva výkon 2 motorov Klimov na rotujúcu nosnú plochu. Čiže lietadlá majú pevnú nosnú plochu, ale vrtuľník je čudné zariadenie z nášho leteckého prostredia, má rotujúcu nosnú plochu a to, čo je hore, nevoláme to vrtuľa, ale voláme to nosný rotor. Čiže trojbystný nosný rotor nám zabezpečuje fantastické. Tak. Neuveriteľne náročná figúra. Ťažké prevedenie, pozrite sa, ako to zvládá. Heliforce z Maďarska. Aj Marilyn Monroe sa možno vyzvať v podobnom stroji raz. Motory Pratt & Whitney, hviezdicový motor. Každý jeden z týchto motorov má 450 konských síl, to znamená... Jordanian Falcons. Jordanian.
Je tu vzlet 4x Extra 330 LX v premiére na Košickom letisku. Krásny zvuk týchto štyroch vrtulí. Viac ako 315 konských síl a takéto lietadlá používajú vrtuľ automaticky. Podobia konca druhej svetovej vojny. Už rýchlejšie priestorové lietadlá nie lietali. Už je to tu, áno, krásne, práve pri tomto potiahnutí a prechodne do stúpavého letu sa objaví to typické zbuknutie motoru Merlin pri P51Bčku. Áno, ešte jedna verzia, alebo teda dve verzie boli rýchlejšie ako táto. Mesiac pekný, ne? S tom. No už nie je to až také hrozné, fakt. Tak tu nech fúka, to je dobre. Hej, ale tam je to všetko. Á, tam to také vlastne. Chceme tam neskočiť pri deku. Čak ťa ani nebude vidieť.
Posledný podvozok vo vzduchu, 3, 2, 1 a už je vo vzduchu celé lietadlo.